končí odpad v našej obci? Jednoducho, na čiernych skládkach. Stojíme pri prvej veľkej skládke, ktorá sa nachádza na okraji našej obce. Ako môžete vidieť, stále sa zväčšuje aj po dôkladnom vyčistení. Skládka obsahuje aj nebezpečné predmety, napríklad sklo, ostré plechy, klince, rozbitá keramika a mnoho ďalších odpadov. Nachádzame sa pred obecným úradom, kde budeme viesť rozhovor s pánom Petrom Chochlíkom na tému čiernej skládky. Ako často obec likviduje čierne skladky? Najhlavnejšie na tom, na čo sa zameriavame, je predchádzať týmto čiernym skladkám. Na likvidácii sa podieľajú zamestnanci obecného úradu, alebo teda pracovníci, ktorých máme cez úrad práce, a financovaním samozrejme jednoznačne obec. Ako by ste občanov motivovali k tomu, aby čierne skladky nevytvárali? Občanov sa snažíme motivovať tým spôsobom, že vytvárame podmienky na to, aby mohli všetok odpad, ktorý vzniká v domácnosti, dávať na určené miesto, ktorým je zberný dvor na bývalom JRD v Udiči. Takže nemajú dôvod ich vyvážať a skládkovať po rôznych jarkoch alebo niekde inde v prírode. Jednoducho motivovať ich tým spôsobom, že je to kam vložiť. Robíme, myslím si, preto viaceré kroky. Z recyklačného fondu sa nám podarilo vlastne tiež popelnice už dostať do každej domácnosti, takže myslím si, že majú možnosť tieto odpady, ktoré vznikajú v domácnostiach, likvidovať oficiálnym spôsobom. Nie sú nútení to vyvážať kade-tade.